Ahoj, vítaj pri pokračovaní série videí, kde sa detailne pozeráme na vybraných Bitcoin ťažiarov, ktorý aj osobne nakupujem. V minulom videu som rozoberal spoločnosť IREN, ktorú sledujem už od roku 2023 a ktorá nám už dvakrát priniesla veľmi slušné zisky. Ak si video ešte nevidel, určite si ho pozri, nájdeš tam kompletnú analýzu a môj aktuálny pohľad na túto firmu. Dnes sa ale presúvame k ďalšej spoločnosti, ktorú v portfóliu držím a považujem za jednu z najzaujímavejších v celom sektore. A to je CleanSpark s tickerom CLSK. Ide o firmu, ktorá ma zaujala najmä svojím prístupom k udržateľnej energii a schopnosťou dynamicky rásť. Zároveň to je jeden z ťažiarov, na ktorom som v roku 2024 spájal dva silné svinkové obchody, z ktorých ten prvý priniesol okolo 200% zhodnotenie a druhý koncom roka takmer 80%. V tomto videu sa teda pozrieme na to, čo sa u CleanSparku zmenilo, ako firma vyzerá fundamentálne dnes, aké má silné stránky a kde sú riziká. A hlavne, či si myslím, že je CLSK za aktuálnu cenu stále atraktívna, alebo už má svoje najlepšie časy dávno za sebou. Ale ešte predtým nezabudni dať videu like, prihlásiť sa na odber a pokojne mi napíš do komentára, čo si o CleanSparku myslíš ty, alebo akého ďalšieho ťažiara, pri ktorej inú spoločnosť by si chcel vidieť v analýze. Poďme na to. Ale CleanSpark už nie je len obyčajný ťažiar. Oni okrem ťažby Bitcoinu robia aj v energetických technológiách, vyvíjajú software, mikrosiete, majú aj vlastné energetické riešenia pre firmy či armádu. Takže spájajú svet krypta s reálnou infraštruktúrou, čo je podľa mňa do budúcna silná kombinácia. Vedie ich CEO Zach Bradford, čo je bývalý účtovník, čo beriem ako plus, hlavne keď ide o firmu s toľkými technologickými a finančnými projektmi. Firma má okolo 250 zamestnancov a sídli v Nevade. A volatilita? Beta C4, takže áno, nie je to nuda, ale práve vďaka tomu vie byť CleanSpark zaujímavý pre tých, čo hľadajú väčšie pohyby, ale dokážete samozrejme narobiť pekný bordel v tvojom portfóliu. A ak by si chcel vidieť celé moje portfólio z kvalitných a podhodnotených spoločností, tabuľku 40 plus firiem s kompletnými informáciami, kde vidím osobne potenciál na celý rok 2025 a byť v komunite 100 plus ziskových investorov na Discorde, klikni na moje Hero pod videom v pripnutom komentári. Stále stojí len 10 eur mesačne a je za kompletný obsah, ktorý sa ti určite vráti. OK, poďme sa teraz detailnejšie pozrieť na CleanSpark. A začneme rovno ich dlhom, pretože to je vec, ktorá mňa osobne pri týchto spoločnostiach zaujíma. CleanSpark má momentálne na účtoch viac ako 550 miliónov dolárov v hotovosti a ich celkový dlh menej než 1 milión. To je v rámci ťažiarov naozaj extrémne silná pozícia. Znamená to, že firma má priestor prežiť aj prípadný prepad Bitcoinu alebo nejaké slabšie kvartály bez toho, aby sa musela zadlžovať alebo predávať aktíva. Toto je obrovská výhoda oproti konkurencii, ktorá často ide na doraz. Ako sú na tom tržby? Tie idú raketovo hore. Za posledný rok CleanSpark zvýšil svoje tržby o 125% a to sú už blízko k hranici 400 miliónov ročne. Ziskovosť je ešte slabšie, ale vývoj je pozitívny. EPS, teda zisk na akciu, je stále v červených číslach. Ale ak sa pozrieme dozadu, v roku 2018 boli straty viac ako $13 na akciu, dnes je to približne $1. A to už je obrovský rozdiel, čiže firma sa síce ešte nedostala do zisku, ale smerovanie je jasné, idú bližšie k nule. Ak sa im podarí udržať rast, pokojne sa môžu prekopiť do zisku v ďalších rokoch. CleanSpark sa v minulosti obchodoval aj nad úrovňou $40. Momentálne je cena okolo 8, čiže ak sa rozbehne bičí trend v Bitcoine, CleanSpark má už historicky ukázané, že vie veľmi rýchlo vystreliť, a to doslova o stovky percent. Ako sme to videli aj v minulom roku pri swingových obchodoch. A čo valuácie, teda to, ako je firma ocenená. Momentálne sa obchoduje za PS, price to sales, okolo 4,5. Nie je to extrémne lacné, ale keď to porovnáme s tým, že pred pár rokmi sa predával aj za násobky PS 60 a 70, tak dnes je to určite príjemnejší vstup, najmä ak bude tržby ďalej navyšovať. A teraz niečo, čo sledujem naozaj veľmi dôkladne pri takýchto spoločnostiach, a to je riadenie akcií. Počet akcií za posledné 2 roky doslova vyletel viac ako dvojnásobne. Spoločnosť vydáva nové akcie, aby získala peniaze na rast. Zatiaľ im to funguje, pretože peniaze využívajú efektívne, ale keď to začne byť príliš časté, znižuje to podiel každého akcionára. Ak by som to mal povedať zjednodušene, tak si predsa rovnaký koláč, ale stále viac ľudí si z neho odkrajuje. Ale dobrá správa je, že momentálne majú dosť hotovosti, takže neočakávam, že budú musieť riadiť zas tak skoro. Poďme sa teraz pozrieť na hlavné výhody CleanSparku. Táto firma je dosť výnimočná v tom, že má všetko pod jednou strechou. Celú ťažbu riadi interne. Nepotrebujú sa spoliehať na tretie strany, čo im šetrí náklady, znižuje rizika a zvyšuje kontrolu nad výkonom. Ďalšia vec, ktorá ich odlišuje, je ich bitcoinová v úvodzovkách pokladnica. Držia jednu z najväčších zásob bitcoinu medzi verejne obchodovanými firmami. To im dáva flexibilitu, môžu v prípade potreby predať bitcoin a
financovať ďalší rast alebo si ich jednoducho držať ako aktívum. Majú aj celkom šikovne nastavenú stratégiu rastu, keď chcú škálovať, vedia to spraviť bez toho, aby im prudko narastli náklady na administratívu alebo vedenie. Čím viac ťažia, tým efektívnejšie to celé funguje. Veľkým plusom sú aj ich dlhodobé vzťahy s dodávateľmi. Vedia si vybaviť výhodnejšie ceny pri nákupe nových rigov, čo je pri takejto konkurencii veľké plus. Ale aby sme boli objektívni, CleanSpark má samozrejme aj svoje rizika. Ako každá ťažobná firma sú silno závislí od ceny Bitcoinu. Ak by došlo k dlhšiemu prepadu ceny, môže to výrazne zasiahnuť ich tržby aj ziskovosť. Toto riziko tu jednoducho vždy bude. Potom je tu efektivita prevádzky. Aj keď tvrdia, že majú vysoký uptime, v poslednom období klesol na 94%. Pri expanzii sa tieto výkyvy môžu zväčšiť a to by mohlo ovplyvniť výkonnosť firmy. Neistota panuje samozrejme okolo regulácií. Vieme, že ťažba Bitcoinu je pod drobnohľadom rôznych úradov, či už z pohľadu spotreby energie, emisie alebo samotnej legislatívy kryptomien. No a posledné, tak je konkurencia. Trh sa mení a niektorí ťažiari ako aj IREN prechádzajú na high performance computing, AI servery a podobne. Ak CleanSpark nezareaguje včas, mohli by trochu zaostať. No a aké boli ich posledné kvartálne výsledky? CleanSpark mal naozaj silný začiatok roka 2025. V prvom kvartáli ich tržby narastli až o 120% medziročne a dostali sa na $162 miliónov. Toto je obrovský posun, ktorý prišiel najmä vďaka vyššej cene Bitcoinu a zlepšenej efektivite ich prevádzky. Čistý zisk im vyskočil na takmer 250 miliónov, čo vychádza približne $0,85 na akciu. A ich upravená EBITDA bola cez 320 miliónov. Toto sú na túto spoločnosť veľmi silné čísla. A dobre vyzerajú ich náklady. Jeden Bitcoin ich vyšiel v priemere na $34,000, no predávali ho za viac ako 83,000. Toto je krásna marža. Navyše im za kvartál narastá produkcia Bitcoinov o 33% a celkový výkon hash rate sa dostal na 39,1 exahash, čo je nad ich plán. A do polovice roka by chceli ísť až na 50 exahash, čo je fakt silné číslo a podobné plánuje aj IREN. Pozri si o ne celú analýzu, link nechám v popise videa. A čo je dôležité, peniaze naraz si zabezpečujú cez konvertibilný dlhopis v hodnote $650 miliónov, čiže nemusia už vydávať nové akcie a znižovať nám tým hodnotu. Firma zároveň rozširuje svoje pôsobenie v štátoch Georgia, Wyoming a Tennessee, tam kde majú lacnú a dostupnú energiu. A vďaka dlhodobým zmluvám na nové stroje vedia rozširovať výkon bez toho, aby im to príliš dvihlo náklady. A teda výhľad na najbližšie mesiace za mňa vyzerá dobre, rastú, majú cash, zvládajú efektívne ťažiť, ak bude sentiment okolo Bitcoinu priaznivý a toto je naozaj dôležité, tak CleanSpark môže prekvapiť ako v minulom roku, kde sme na ňom zarobili doslova 1000 eur. Výpočet vnútornej hodnoty je pri týchto firmách naozaj náročný, pretože to je veľa o zhodnotení situácie a sentimentu okolo Bitcoinu, ale taký zdravý priemer mi vyšiel niekde na úrovni $12-13 a moje nákupy riešim pod $9 alebo $10. Držím cca 130 kusov a je to aktuálne moja najväčšia singlová pozícia v portfóliu, ktoré vám verejne ukazujem. A toto portfólium má len niečo okolo 1,5 roka s pekným minuloročným zhodnotením cez 26%. Len tu bacha, v minulom roku bolo číslo nad 15-20 pomerne jednoduché, ak vieš, čo robíš. Pretože všetci vieme, prečo tomu tak bolo. Aktuálny rok bude určite ťažší na udržanie správneho nastavenia v hlave a rozumného vyberania spoločnosti. Preto, ak sa to chceš naučiť, hoď odber na tento kanál a pozri si aj ostatné videá, kde investovanie rozoberám podrobnejšie a s ľudskou rečou bez zbytočných omáčok okolo. Dík moc za tvoju podporu a v ďalšom videu sa vidíme pri treťom ťažiarovi, v ktorom vidím obrovský potenciál a nakupoval som ho až v roku 2025. Dík moc a čau.